Ctené dámy, vážení páni, drahí priatelia, poznám tu už veľa ľudí, takých pár ročkov. Dovoľte, aby som vám v prvom rade doniesol pozdraví pre všetky kraje Českej republiky a Moravy, respektíve Moravy z Potatier. Ďalej aj také aktuálne pozdravy z Dukly. Mali sme minulý týždeň 29-člennú delegáciu. Som asi moc narastol, ale ďakujem za upozornenie. Takže mali sme delegáciu na Dukle, náš klub Českého pohraničia spolu so Zväzom protifašistických bojovníkov, ako aj Matice slovenskej, bolo 29 ľudí, dali vence na Dukle, ale aj v Oslibníku, kde je posledná vraj nadživotnej veľkosti socha armádneho generála Ludvíka Slobodu, ktorý si našu úctu určite zaslúži. Okrem týchto akcií náš klub robí jedno z najväčších podujatí, a to je veľmi aj so súčinnosťou s Národnou radou. Je to otázka skladenia Deňstva pietnej spomienky vo Varíne, kde sú pochované obete banderovských zverstiev, ktoré pôsobili na našom území v roku 1946-1947. Je to veľmi aktuálny odkaz, samozrejme Strečnové 2, kde sú pamätníky partizánov aj francúzských. Je to internacionálna záležitosť. Ale vrátil by som sa k tomu Banderovi, lebo dneska sme v takej rozporuplnej dobe, že naši predstavitelia, vrchní predstavitelia rozhodujúcich krajín Európskej únie, ako aj vedenie Európskej únie, ide demonstrovať do Kyjeva veľkú podporu fašistickému prevratu, ktorý je znamený Banderu a ďalších vecí. To je veľká hanba, boli zomknutí, jak išli, a ja sa hanbím, že tam bol aj prezident našej republiky. Keď si to zoberieme naozaj tú aktuálnosť, o ktorej sa bavíme, tak v podstate sa nemáme čo diviť, lebo honba za mocou, honba za novými surovinovými zdrojmi a ovládnutie aj časti po strednej Európe, aj východnej časti Európy, a to je Ukrajina, nebere vôbec pohľad na ľudí, ani na mienku, na pamäť, a zažmurujeme oči, lebo tie mocenské ideály sú ďaleka vyššie a vyššie, ako je úcta a pamäť. Klameme sa, ale nedivme sa, lebo predstavitelia Európskej únie a mnohí ďalší predstavitelia najväčších štátov v Európe sú na vodítkach, ktoré niekto riadi. Keď si pozriete na ten obojok, ktorý tam je, tak tam je vlajka Spojených štátov amerických. Teraz by som sa vrátil náš klub je jeden z dvoch klubov na Slovensku, klub Českého pohraničia stredné považie. Máme 153 členov. Veľmi úzko spolupracujeme aj s Národnou radou. Naším takým patrónom je Rudko Peltán, ktorý bol pri zakladaní, ktorý pravidelne mesačne, dvojmesačne chodí k nám a máme veľmi úzkú spoluprácu. A preto by som chcel aj touto cestou oficiálne poďakovať, lebo je tým aktívnym pojíčkom medzi vlakolovou časťou organizácie a nami, ktorí sa snažíme presadzovať tieto myšlienky aj na Slovensku. Za to, že máme už 100 v programe, tak som zároveň chcel hlavne poďakovať mojim kolegom, ktorí ma navrhli na vyznamenanie, ale aj v Ústrednej rade, ktorá mi ho schválila. Tak si to vážim a úprimne ďakujem obom stranám. Na záver by som vám chcel všetkým zaželať veľa zdravia, aby sme s takým odhodlaním, ako rečníme, aj naozaj na mieste s jednotlivými ľuďmi bojovali za tie ušľachtivé ciele, ktoré máme v programe, a nehanbili sa pod tým davením, tlakom mainstreamov tej svetovej tlače, ktorá nám hovorí úplne niečo iné. Ak chcete počuť Slovensku, tak si pustíte televízne noviny a vo svete to beží úplne ináč. Ale všetkých nás len presvedčujú, že je to takto a je to naozaj len hegemónia jednej strany a prisluhovačov, ktorí sú vo vedúcich funkciách Európskej únie. Jeden z týchto arogantných prejavov sa prejavil aj teraz v Veľkej Británii,
lebo už tí bežní ľudia majú diktovania, klamstva a všetkých možných vecí dosť. Z toho by sa mala Európska únia poučiť a my by sme mali otvoriť oči a nastavovať krivé zrkadlo. Ďakujem.